Ja poprahom žan svobodny čas, also nimam. Dokež ja rade štajš klanko dživa do sobo přinese paslu. Dokež klanko dživa tedy při němsko-serbském ľudom dživadle, a tež v serbském jsem ja, tedy hižo, například kravata, jsem ja kulise nacisnul, jaké jsou falovali, něco jenož. A potom jsem je tež tvaril, a požičal jsem ja technice zamavité byl v klanko dživadle. Zase ja všetku, každú inscenáciu, to sú boli opravde jara úžadace inscenácie. Štož ja dženca také vidžu, to sú skýre nejaké srodky, keď sa pokazujú. Musíme opravde dživali s technickými rafinesami, keď sú sa dobili zvopravdiť. A to si dobili uvámačka, to najlepšie činiš. Kde sme napríklad hrali pumpatovky, tak sú tam obraz bol, že sú boli dve veľké pvaniny, kde sú naši pomocnice, technikári natvárali ľudé malé lampky, ki sú jako budničky, sa tam veštili, kde sú tie dve holce, tam rejovali, ki sú tam na polu dživali. A sú tam předovo byli a potom sú tam započili tie budničky sa vyštiť, sa zapínať. No? A to sa tých úžadané boli. To je vyzdobe všetko do poriadka sa přináša. Ešte technické prípravy, sa to šlo do hore, přiladoval obraz videl, to je sa dobe všetko z obrazizátorov nie uvývač a jeden deň ten klanka štovčiny vun pasli. Ja som si miestem, to čo sa týžižové serbským rozvozu, po mojim pred 2 letami aj pokazalo, ja som po načiskách, po vozeveniach v Dolnej Łužici, v Kočebusu, túto bytovskú pyramidu ja prajú. Oni k tomu prajú drejbom. Som si ja obladal, tež v originálu podľa toho knieza džumble v botách, nie v borku oni bydla. A jeho žona, takiž tá ušivarka, also perfektne. A on je tu drejbom tvaril, a ja som si mi tež sám je natvaril, po tym systemie, po tym principie, ale też modernisze. Dokež oni są tedy przed 170, albo tak, też sobie to nie blida, to drzewo są umyslił. So oni celé inače sredky mieli a věci, kiežme se tam připověsnit, albo vudebič, tam. Ale ten princip je jednokrotný. Dokež to je napříčivné, když například pyramida z rundých horov. No? Hej, ona má sredža jeden stoup a na tom stoupu horka je ta železná špička a na tam boku je od horka šklenčaná úžvobina, ktoraž na tom dybku beží. A na tym hornym dzielu cała pyramida je przypasana, a tam są te świeczki, te tam są przyprawione, a gdy są oni świeczą, oni horka, te lamele, kiedy są tam, oni dostaną tu czopwotu, a zaprasza cała pyramida so wierci wokół jednego dybka. To je inaší princip, když to rudných horách. A taky jsem si tež natvaril. Hej. To by to. Paslič.